Príjemný dobrý večer. Ja vás srdečne vítam v tento sviatočný nedeľný čas tu v Kultúrnom dome, pretože dnes je tak trošku to všetko také iné ako po bežný rok. Iné vône, iné zvuky, iné veci a aj možno trošku iní ľudia, takí empatickejší, pozornejší, láskavejší, pretože je to ten čas čakania na najkrajšie sviatky v roku. A ja verím, že aj my dnes vám sprostredkujeme niečo, čo možno dnes je pre nás bežné, ale kedysi to bolo vzácnosťou. A zoberieme vás do doby dávnejšej, minulej. Ja vám prajem, aby ste sa cítili veľmi dobre a pohodlne. A chcela by som vás ešte poprosiť, aby ste si určite všetci vypli mobilné telefóny, možno nie celé, ale aspoň tie zvonenia. A tak si vychutnali a my s vami tento krásny sviatočný program. Ja vám ďakujem, že ste prišli, naozaj to veľa pre nás znamená. Tak vám prajem krásny, sviatočný, kultúrny zážitok. Ale chlapci, žiadna panika. Napečené máme, navarené tiež. Sme dnes všetci spolu, tože len poďte ku mne si sadnú. Veď ja vám vyrozprávam, ako to bolo kedysi na Vianoce, keď ľudia nemali elektriku. Predstavte si zimný večer, keď dedinou ticho padá sneh a v domoch vládne príjemné teplo z pece. Žiadne žiarinky, žiadne blikajúce reťaze na stromčeku, no ani zvuk televízora. Iba praskanie dreva, vôňa živice a tiché šepoty rodiny zhromaždenej pri stole. A Vianoce, chlapci, to nebol len samotný štedrý deň, ale aj čas predtým, čas čakania, advent a snívaj zvyky, ktoré ľudia dodržiavali. Ten čas rýchlo beží. Tento nedávno som trúbil Vianoce a už je to tu zas. Pani mi kázali, budeš trúbiť, tak som trúbil. Vraj aj richtár, aj všetci prísažní boli spokojní, tak mi kúpili novú trúbu. Len neviem, či na nej budem vedieť na novej. Není to ono, ale zvyknem si ako na všetko novo. Pane Bože, čo tu ľudí, národa, ako keby zadarmo dávali. A tých detí, vitajte. Som rád, že ste sa prišli pozrieť, ako žili, čo robili vaši starí, prastarí a praprastarí rodičia. Aké sviatky a tak ďalej. A čo tu trepem? A nerobím si robotu, ešte ma budú vadiť prísažní, že zavrávam.
a netrúbim, budú mi zlé robiť. Tak skúsime. Vidíte, nová. Odbila 9. hodina. A idem pozrieť, či je zavretá všetká hydina. Vašej Hanky biely postav, aby sa jej krajší, lepší dostal. Ani taký zubrovaný, z hrubovnitiev obšívaný. A vášmu Ondrejovi capka s rožkami, kožúšťok s ovšami, aby mrdal plecami, ako druhý. To vám vyšujem. Dnes je svätého Ondreja a nebo plné hviezd, jasno. Veď ale to značí dobrú úrodu na roky. Dievky, Marka, Hanka, Zuzka, ale veď nám treba hovoriať, kdeže ste a či vy nechcete vedieť, čo vás čaká. Dievky, pípu studenú vodu. No, tak, a kľúčik od komory? Ten mám ja? Alebo? Áno. No tak nože, poďte, nech vidím. Ondreju. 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 Čo tam vidíš? Čo tam je? Aha, minca. Určite bude bohatý. Áno. Dievčatá, poďte si aj skúsiť. No, ktorá sprobuje? No. Ondreju. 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 Čo tam vidíš? Ja tam vidím domček. Modrá. Viete,
čo by som nevedela. Domček značí, že mladým bude spolu v domčeku dobré a budú si veselo a súdržne nažívať. No, iná poďte sprobovať. Idem ja. No, veselo, veselo. Ondreju. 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 Čo tam je? Chodíš. To bude kapitán. Kapitán. Možno bude aj kapitán. Ale hlavné je, divka moja, že sa ti slobodínka kráti a že už je mladý na ceste. No. Radi by sme my, radi vedeli, či bude mladý, či nové starý. Hej Ondreju, Ondreju, tebe olovoleju. Hej Ondreju, Ondreju, tebe olovoleju. No ale dievky moje, venže choďte, dobre sa naobliekajte, pôjdete plotom triasť, aby vám dal svätý Ondrej znať, s kým budete pred oltárom stáť. Kýva ploto, nikto nevie o tom, len sám Pán Boh z neba, že mi muža treba. Trasiem les, tam, kde šteká pes. Tam, kde je môj odsúdenec dnes. Ondreju, Ondreju, nekoľko beseju, daj mi Bože znati, kde ma budú brati. Vašim stolom vykvitla rúža, vašej panenky pekný homúža, vašej panenky pekný homúža, ty tak peknýho ako dobrýho chovanú. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko nám. Šťastie, zdravie, pokoj svätý vinšujeme vám. A Pán z Pánu, hospodáru a jeho dietkám. Ďaleka my ideme, novinu vám nesieme.
čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. Zďaleka my ideme, i novinu vám nesieme, i čo sa stalo, prihodilo v meste Betleme. Večera sused Kmotre, ako? Ale Kmotre, a kde vy ste sa takto vybrali na večer? Ale že vraj bol v dedine Jarno, No, tak ma tá moja pitúrila na čo kúpiť. a ten stolček nač tam nesiete, Kmotre? Aký? No ten, čo tam tak nejako poľahky skrývať a po... A to je taký ako vy, Kmotre. Kmotre, dobrého učiteľa sme mali. Ale čo si budeme vraviť? Že naše dve ženy sú od leta jedovatie. Ani nehovorte, Tak. Kmotre. Ideme pozrieť na tie krížne cesty, či im také strigy nepočarovať. Toto je asi dobrý nápad, to by sme mali oprobovať, Kmotre. Poďme Ale na to. neviem, či zajdeme tam, neskúsime aj tu pozrieť. Šanca je. Poďme na... Ej, Kmotre! Ale kto by to bol povedal? Raz, Ale aj tu pozrieť. veď ich tu je viac ako dosť. Ty dobre, Kmotre, počúvaj. Vieš to? Poďme mi radšej na tie krížne cesty. No, a tam? To bude istota. Nuž, ja nedbám, ale takto na sucho, Kmotre. Že nepôjdeme na to. Tak sa mi to páči, konečne. Čo stará nevypila, som si ja skryl. Kmotre, počujte. Hej, Tak, dáme si vedieť. Či... ale dobrá. A to vaša? Asi hej, ja som starý spýtam. No, Už to je jak moja. no dobre, počúvaj. Ideme. Poďme my. Dobrý Na tie nápad. krížne cesty vraj najrychlejší sa dá ísť cez Kalku. No, Že by sme tie naše tam nestretli. Ale Cestu musíme krížnu prebehnúť. skalku. Hej, no, nedbám. Iď. pomôž mi heta. Veď. No ale Anciáša, a kde je? Motra, doma si. A vám bol aj dobrý večer. Aj tebe, moja, aj tebe. Mošlička, čo ty tu robíš? No čo, hľadám ho. A nevidela si ho? Koho? Ako koho? Muža, môjho. Tvojho? Môjho. Čo tvojho, ale môjho? Toho od rána ninto. Ninto? Ninto. Jaj, beťári. Veru. Ale veď bol Jarmo dnes v dedine. Jarmo? Jarmo. Áno. No to. Áno. A? Či on nešiel tú jalovicu vyzerať? Jaj. No, len aby ti takú domov nedoniesol. No veď toto. No. Lebo ja neviem, kde ju už dám. Lebo sa má hobľovačka v tej stodole. Tam sa už nevojde. Nevojde. Ale ja ti niečo poviem. No, že- Dolu cestou pôjdeme, popod krčmu nazrieme do okienka. Ja viem, kto tam bude sedieť. Áno, pod krčmu, ale... A počúvaj, a že by sa nám veselšie hľadalo. Áno. Nedáme si zajedol. Ale keď ja stále hovorím, od dobrého suseda ploty robiť netreba. Netreba. Nože daj. Minuloročná Jablčko háda. som si odliala. No dobre. Moje ruky zbierali úrodu, aj mne patrí. Pravda, že ja susede tak... Aj! Aj! Dajme na to zdravie. No to Že sme mi dobre tú cestu našli za tými chlapmi našimi. Nech ti padne na užitok motra. Aj
Maru pošlite, orechov bolo veľa. Našu Maru. Vašu. Joj, my orechy nemáme a treba mi koláče robiť orechovie. Náš Ďuro často do vášho dvora kúka. Spolu budú lúskať. Všimla Za zdravie. Ja počkaj, veď ja mám na peci postavené, nie že mne zhorí. Poďme, poďme. Nemali sme cestu z kalkisti? No, ale počul si tie dve? Tá moja čiba jazyk ako remeň. A takto to rezalo do živého a sonela a rezala. Ešte sme do tej trniny skočili. No, pozrite, Kmotre, ako to teraz boli. A čo zarazí? No nie, ale tá moja mi povedala, keď pôjdeš na jarmok, na jalovičku si myslela, že pozriem, nie. Takýho plemenýho píka dostane, sa mne celú jeseň tešíte. To bude radosť klievek, no? To bude radosť. No nič, ale teraz na dobrú stranu sme išli. Musíme ísť tady tu kolo Habeša, kolo prvýho velebného. A koľko ich je? A potom pôjdeme do Krivýho kúta, tam je druhé. Dobre. A tam na nej. Môžeme sprobovať, Kmotre. A vrani sme šli kolo Richtára a... Joj, Kmotre, ale táto každým rokom rovnako, na toto by som sa ja Nenali. nespovedal. No nič. Tak poďme kolo tých velebných skúsiť, či sa dačo nezvýšilo. Tam viac šťastia možno budeme mať. Ideme, Kmotre. Richtáre. Odbila 10. hodina. Idem sa skovať. Lucie vymetajú na kvidáka, striga nepošarí. A počuli ste to? No, že pokokáme chodia ženy a otvárajú dvere bez rúk. To je čisté posráctvo. Ježiš, to poďme si radšej tie listočky písať. Tuža pošín sa nám, ľudská prikucká, tak myslíme pradená, kúdele, kolovraty, všetko myslíme do kúdelnej izby spratati, kde sa nebude prijasti, by sa nám prsty overali. Vera Bože, tak. Cinkum dederum, ši slyšíte? Klopen na dvere, ši nevíte. A šili ste, pánové, šili žobraž, šili smrďu, krutná ide po nás. Není se, pánové, není žobraž, ale smrďu krutná ide po vás.
na nožiške pantofliške, na rušiške rukaviške a na hlavu šierna flóra, pobežíme vozodvora. Vašich 100 krokov, môj Egon krok. Ešte mi neminieš tých mojich nôh. Tá, ideš od dverí, tá, ideš, tá, ty smrť ukrutná. Teba nechcem, Luciuše, kámo. Tej otvorím. Vymetien, všetky kúty. Na psota aj bieda von vyletí. Na chyža vymetená a od zlýho ochránená. Vymetien, všetky kúty. Lucia, daj pokoja. Gazdovi, gazine kostola. Na gejstrige nelietajú. Húske bielvo pieradajú. A dietke aj statke zdravé majú. Na gejstrige nelietajú. Húske bielvo pieradajú. A dietke aj statke zdravé majú. A aby ste sa vy nebáli, že pred strigou niet žiadneho ratovania, ľahká pomoc stačí vo vrecku mati mák, lúšite ho za seba, strige misia každvo zrnko porátať. A kým to porátajú, vy ujdete. Alebo šatku jednu zahodíte, oni sa začnú šklbať o ňu, trhať a vadiť a vy môžete tá domov ísť. Ale najlepšie moja prastará mať nosili vo vrecúšku kúsok chlebíka a tak vravili, to ma ochráni, lebo to je dar Boží. Tak vám vyšujem, aby vás to dar Boží ochránil na furt, po celý rok. A ty, kmotra, tá je, že ty so mnou nechcú ťa tu, pre teba nič nemajú.
ona na kraču. Odbila 11. hodina. Kraču nie tu a ja stromšek nemám doma ešte. Idem dáky pohľadať. Urastol na kraji lesa, tak tam musím prostredí. A nie. A lepší bude tu na bloku. Tak ho aj zvonka nevidia. Pekný. povinnosti, aj radosti. No ale hlavne, že stôl sme pripravili, aby sme si všetci zasadili s láskou. I to, čo sme si vypestovali, i to sme tu položili. I jablčka na rozkrojenie, i oriešky na rozdrvenie, aj všetko, že by peňažkov bolo dosť, aj chleby na Božie požehnanie. No aj trošku, no, ja aj deti a toho medu a cesnaku, že by sme zdraví boli. Tak sme sa nachystali, že už aj vinšovníci by mohli prísť. A či vás v škole vodačky nenaučili sa vinšovať? No, probujte, ja vám aj pomôžem. Vinšujem vám to, však vy viete čo. Aby ste sa dostali tam, však vy viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však vy viete s čím. A aby ste mali mnoho toho, však vy viete čo. Ja som malý žiačik, spievam ako žiačik. Pri Kokavskej škole, blízko pri kostole. Tam ma ľudia znajú, grašári mi dajú. Tam sa mňa vyznáte, grašári mi dajte. Aj krajcier dáme. No ja ju zberom, veľa šumu na dvore. Poďte ich povyzerať, veď aj iní chcú vinšovať.
za mnou ani toľko. Vianoce sú krásna chvíľa, všetkým domov pripomína. Štedro, šťastie, láska, svornosť, nak je v dome chleba hojnosť. Nak tak plynie celý rok, nak sme zdravlivo spolok. Vyšujem vám tieto Vianoce, aby ste mali 4 ovce. 4 ovce, 2 barany, to je krdel neslýchaný. Šťastlivie sviatke vám vinčujem. Tu vám zima, tam tu teplo, ži se vám dáš neupeklo. Sen buchty sen, nachže vám ich zjem. Chlebíka mi dajte, s Bohom ostávajte. Vinčujem vám niče, lebo neviem inče. Na dvore som vedela, keď som sama sedela. Grajcelik mi dajte, zdraví ostávajte. Šťastlivé sviatky vám vinčujem. Ja som malá Panna, vítam Krista Pána. Akože ho vítam, grajciarik si pýtam. S Bohom ostávajte, dobrom spomínajte, šťastlivé sviatky vám vinčujem. Do školy nechodím a viem vinšovať, tak sa mi pohútate, čo mi máte dať. A keď mi vyš nedáte, ráno si získate, lebo ste skúpi, lebo nič nemáte. My sa zvolám, povedali piesne, zvolám zaspevať. Dajte glas svoju dá, to vám Pán Boh požehná. Thank you.
volá si vstávajme, oj chleba si krajajme, pôjdeme na cestu k Betlehemu mestu. Pôjdeme na cestu k Betlehemu mestu. Volá nás tam anjel, oj šíriteľ archaniel, cestu nám ukáže, keď nám tá ísť káže. Cestu nám ukáže, keď nám tá ísť káže. Oče náš, ktorý si, ovečka, kdeže si. Buď vôľa tvoja, tu som duša moja. Z hojnosti božskej moci požehnaj všetkým valachom pomoci a ovciam pokoja. A zbav zlýho, nemoci, zlej moci, medveďa i vlka pahotnýho. A v dobrom úžitku love do košiara, v časnosti valaskýho a potom nebeskýho. Páno vám požehnaj. Poďme, že už poďme, už nám čas prichodí, valaská zornička za horu zachodí. Valaská zornička za horu zachodí. Nad krajinou súmrak sa dá, v diaľke znie zvon sviatočný. Do ulíc chlad sa vkráda, dievčatko kráča s ním. Nemá domov, nemá kde ísť, zápaľkou sa zohrieva. Pri poslednom teple v dlani biely sneh ju prikrýva. Nedovoľ, Pane drahý, nemocný aj sirota, nech túto sviatočnú chvíľu nikto z nás nie je sám. Vezmi si dievčatko k sebe, nech svoj sen tam dosníva. O Vianociach, o rodine, vráť jej teplo domova. Nad krajinou súmrak sa dá, v diaľke znie zvon a volá nám. Pokoj ľuďom,
dobrej vôli. Pokoj vám, buď pokoj vám. Stávajte, pastýri, berte sa hor, aká to novina, dajte pozor. Ak je to zázrak, keď dejú sa na nebi, nikda som nevidel, hoď som starý, na nebi vysokom takej žiary. Len sa nás nebojte, pastuškovia, prichodím k vám ako aniel slova. Aby som vás vestil, že sa nám narodil v mestečku Betleme Ježiš malý, ktorý ho oddávna sme čekali. Choďte a hľadajte kráľa kráľov, malýho Ježiška pána pánov. Dnes, keďže v Betleme jašličkách na slame, leží tam Spasiteľ narodený, v údobných handričkách zakútený. My pastýri vám vinšujeme šťastia a zdravia cez tieto sviatky aj po nich, aby sa ovce dobre vykotili, drobata zdravie odchovali, pravičky, aby dobre dojili a pritom, aby sme sa všetci dobre mali, tak nám Pán Boh pomáha.
pohodlnejšie a bolo nám toho treba. No čo poviete? Našli a ste radi, že ste našli. No a karašu sa treba pomeriť, aby bol na poriadku, všetko aby bolo. Už, Treku, keď už tak hovoríte, tak aj zavinčovať by sme mohli. Tak sa aj patrí. Tak, ja teda vinčujem. Na peci padenku čujem. Dajte mi z nepokoštovať a ja vám budem ďalej vinčovať. Ale aj vinčujem a na peci koláče čujem. Keď mi dáte pokoštovať, budem ešte krajšie vinčovať. Vinčujem vám tieto hody, aby ste nepili vody, len pálenku, vínko sladko, aby vám hrdle bolo hladko. Na Vianoce krátke noce, neškriekajú prepelice, ani sláviček nespieva, iba sa každý doma pri peci zohrieva. Len vínko rozolíš, pochválim buď Ježiš. No a ja vám vinšujem tieto sviatky, nech sa gazdinám nepripália oblátky a nech sused s úsmevom vždy suseda pozdraví. A nech ste vo vašich príbytkoch všetci zdraví. Šťastlivé sviatke vám vinšujem. Šťastia, zdravia, pokoj svätý vinšujem vám. Pochváľ Pán Ježiš Kristus. Sem, kresťania, sem pospiechajte, kráľa, vítajte, kráľa nového nám narodeného, ktorý sa narodil v Betléme, ktorého Panna Mária porodila, do jasličiek vodila glória. Daj Boh šťastia. Vedor skočil, hore poskočil. Kázal, ako aby sa brali, krpce na vláky obúvali, čiernym bielom pásom na nohe pripásali. Tri strúky posadznie, 30 rajcovanie. Chodil som, blúdil som po horách, po dolách, po kokavských stodolách. Veď párov chrbtien zodral, vierku stratil, až Bože pre Bože, veľmi draho by zaplatil, kto by mi ju prinavrátil. Dal si mu taký peniaz, čo by s ním nič nezaplatil. Ešte by mu dal taký peniaz ako pekácka lopata, čo by si kúpil či špičky zo striebra, zo zlata, do toho najväčšieho blata. Až Bože pre Bože, vera neviem, čo mám robiť. Či prvú stratenú fujerku hľadať, a nemôžem ho bratu Stachu volať. Nože poďme bratu Stachu, lebo som mu veľkým strachu. Daj Boh šťastia. Bože daj. Počuj, brat Fedor, čo myslíš, čo zváraš, čo zase tam ideš? Nenachystáš ovečky, kadi sám sme. Ja som Ivaník, príšli pacholík. Kde by si ma poslal, tam by som ti bežal. Ešte by som 3 dní a 3 nocky svoj ženko pod kolíbkou ležal. Braliman, a či si nášho baču nevidel? A veru som ja videl, poza 3 bučky sa väčšie, 3 žudy si nesie, hýnoč hlavy až po pety mu tešie. Tak sa ty neomeškávaj, lebo až sa ideš omeškávať, tento môj obsekaný fiat ti bude po chrbte skákať. Veru ja si ti na svojej obsekaninky on po chrbte skákať, ja čo budem na svojho bratu bačulovať. Môže podnú bratu bačulovať, svojho som strach. Daj Boh šťastia. Pozdraj. Vítaj Bože nás maličký, kde si sa tu vzal v tejto pustej maštaličky? Pásol som ja ovco po doline, priskočil mi vlk medzi ne. Či mi neukradol 2 jalovky a 1 šutáka? Čo ti to na to riekol? Nestarkaj sa, ja si sám za seba zodpoviem. Ja som bača z Rímavskej Soboty, nenaučil som sa žiadnej roboty. Iba búčky, pničky preskakovať a švárne panenky milovať. Vy ste iste radní páni. Bol som v takom lacnom kraji, kde bolo kilo žitka po toliari a hoďba vína po grajsiari. Tak som sa vám tam najedol a napil, že som starú babu spred pece za pec zaskočil. Len sa ty nesmykaj, stáň hľa tu, proti bratu Ivanu, budeme piť trunku najmocnejšieho, prejedať chleba ovsenýho, 3 dni a 3 noci na mraze pečenýho. Salut tebe, Ivaničku. Ďakujem ti, Fedoričku. Salut tebe, Mubašičku. Ďakujem ti, Ivaničku. Salut tebe, Fedoričku. Ďakujem ti, môj bratičku. Salut tebe, Čipe starý.
Počkajte, duriti pari. Joj. A bude mladý ako vy, páni. Joj, vy si tu žeriete, pijete. A na mňa sa starého ani pamäti nemáte. Joj. Ja veď ja sa vám odďačím. Jaj, prvý raz. Jaj, po druhý raz. Jaj, po tretí raz. Trvármena uderila do vás. Joj. Keď sme sa najedli a napili, políhajme všetci spať. Uhľa, Krištý Fedor bude osepať. A ty rýhaj, type starý. Zaspal bačana, čo nám držal stráž. Zaspal bačana, čo nám držal stráž. A my smeli, my valasi, pod kolíbku ľali sme si. Zaspal bačana, čo nám držal stráž. A my smeli, pod kolíbku ľali sme si. Zaspal bačana, čo nám držal stráž. Vezmi fujeru, veď ty vieš keru. Vezmi fujeru, veď ty vieš keru. Čo náš bačana nerával, keď žinčičku odvariaval. Preberaj prsty, Ježiška uspí. Čo náš bačana nerával, keď žinčičku odvariaval. Preberaj prsty, Ježiška uspí. A vy sa nič nebojte, dnes si kľudne pospíte. Ja som 3 dní a 3 noci nespal, co by som si málo nevedel pospať. Pastierkovia, stávajte, pokrm ovcám dávajte, surdite pastieri. Zaspal starý velice, velice, ostrebal sa žinčice, žinčice. Stávaj starý, stávaj hore, aké sú to jasné zore, aká jasnosť veľká, už logovcu omýka. Valasi, od na vec by bola narodenému Ježiškovi dačo oferovať. O Ježišku môj, ja ti oferujem takové jablčko, ako z Panny Márie srdiečko. Len sebe hrísť. O môj Ježiško, ja ti oferujem takú klobásu, čo tam do nej 3 razy opášu. Len sebe hrísť. O Ježišku môj, ja ti oferujem takého barána so zlatými rohama, ktorého nepoješ od večera do rána. Len sebe hrísť. Starý, vstávaj, na oferu! Ježiško sa narodil! Búh sa vyvalil! Ježiško sa narodil, type starý! Tu hľad na tú prekrásnu panenku! Prehriatú panenku! Prekrásnu panenku, type starý! No čo ty nášmu Ježiškovi oferuješ? Neviem pred kým. No len mu na čo oferuj! Ja mu oferujem. Ja aj za čiapku slivák. Ja by nepovedal, že som taký ušivák. No ešte na čo? Ja mu oferujem. Ja aj za hrstu rieško. Ja by nepovedal, že som mu spal so žienkou pod srieškou. Všetko málo, ešte mu na čo oferuj. Tak ja mu oferujem. Ja aj za šálku kávy. Aby ma prijal do tej nemeckej slávy. Do nebeskej, type starý. Hej, tam, kde kurí seru. Prečo ty pre našim Ježiškom nepokloníš? Neviem pred kým. A prečo si pre našim Ježiškom čiapku nezložíš? Neviem ako. Takto si pre starý. Drevo Kubovi, počím bol mladý, preskakoval v účke, ptíčke a iné klady. Len to zle urobil, že sa neoženil, počím bol mladý. Len to zle urobil, že sa neoženil, počím bol mladý. Ponieważ nám milý Pán Boh
čuda či dočekati, akožto Krista Pána nám narodeného, tak i teda ja vám vinšujem za srdca svého, zdravia pevného, pokoja stáleho, nie tak časne, ale večne, aby ste sa s našim Ježiškom mohli radovať a tieto betlehemské pesničky prespievať. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Ustalo Páno, Beáno, Bože, Sem pastieri, pospiechajte, šujte túto zväz. Javila sa v Betléme hviezda všetkých hviezd. Pana pošala, Pana nosila, Pana krásne nemluvňatko na svet zrodila. Naši chlapci ovce pásli blízko Betléme, také svetlo uvideli ako bielý deň. Jako vezmi, že jeska naši výho Ježiška, podrej tudy Betlémajni bude muzika. Jako vezmi, že jeska naši výho Ježiška, podrej tudy Betlémajni bude muzika. Ja taký, Aďo, nebudem darmo vinšovať vinše len za 2 groše. Veď mne, Aďovi, choláš makový, choláš i chleba, veď mne to všetko treba. Vinčujem vám tieto slávne sviatke, aby vám dal Pán Boh zdravie a šťastie. Hojno božstvo požehnanie, na poľskú úrodu, v dome príchodu, na statošku rozmnoženia, na detičkách potešenia. A vám všetkým dobrý zdravia. Vinčujem vám veľa zdravia, šťastia, života stáleho, aby ste nikdy nemali podielára prázdneho. Krásne
kor kaše a kraván paše. Svinian žaluďu, že tušné budú. Vinšujem vám to, však vy viete čo. Aby ste sa dostali tam, však vy viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však vy viete s kým. Aby ste mali mnoho toho, však vy viete čoho. Vinšujem tieto vianočné sviatky. Dneska Adama a Evy, zajtra Krista Pána narodenie. Aby vám dal Pán Boh veľa zdravia, šťastia, hojného božského požehnania a po smrti kráľovstvo nebesko dosiahnuť. Pochválen Pán Ježiš Kristus. jasná hviezda, z neba zasvietila. I vtedy Panenka Mária syna porodila. I vtedy Panenka Mária syna porodila. Keď ho porodila, tak ho zavinula mesta Betlema, tam ho položila. I tak ho
mesta Betlema, tam ho uložila. Veľa vážení páni hospodári, nech sa vám všetko dobre darí. Hodne sa na košariny, mesa, sadla, aj slaniny, aj tej chutnej bravšoviny. Na furt mám ti dobré šasy, hodne vína, aj klobásy. Šťastlivé sviatky vám vinšujeme. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Bola, keď sa vravelo, na nový rok oslepačí krok, aby bolo vždy troška lepšie ako predtým. Pomaličky k lepšiemu, lebo pomaly ďalej zájdeš.
To už keď je to takto, patrilo by sa vám aj zavinšovať. Vinšujem vám nový rok, aby ste mali istý, pevný, každý krok. Všetkým šťastia, zdravia, spokojnosť a lásku v srdci, aby ste zo všetkého mali len radosť. Bohatstvo na majetku i na duchu, skromnosť, lebo to nám prináleží byť skromný. Prajem vám všetkým šťastlivý nový rok. Starý rok sme odprevadili a ten nový privítali. No tak ja ráno, skoro som si privstala, studenou vodou som sa umyla, čisté háby na seba dala i peniažťok nosím vo vrecku, že by som ich mala dosť celý rok. Ani s mužom som sa dnes nepovadila, lebo si tak hovorím pre istotu, ako na nový rok, tak by bol po celý rok. A mala by som začal. Ale ja vám vinšujem ten nový rok, aby ste do neho správnou nohou vykročili. Stále v kruhu tých najbližších s láskou vo svornosti a v pevnom zdraví. Krásne sa mávajte. Rok nový Ježiš k nám prišiel, v ňom kto má byť, každý vešel. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Dítě se nám narodilo, proroctví se vyplnilo. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Izajáš nám prorokoval, anděl Gabriel nám zvestoval. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. Syn Boží z nebe nám daný, už jsme všichni požehnaní. Radujme se, veselme se v tomto novém roce. V zelenom hájišku 3 kostolíške, v tých kostolíškoch 3 oltárike. Pri jednom stojí sám Pán Boh spravodlivý, pri druhom stojí svätý Ján milý, pri treťom stojí Panenka Mária Spanila. A z tej panenky rúža vykvitá, a z tej ružičky tášišok vylieta. Není to tášišok, ale je to chlapšok. Syn Boží, ktorý celý svet množí, potešuje a požehnáva. Na vás v tomto novom roku požehnáva vás Syn Boží, znovu zrodený na vzmo a sedliakon plnou vrece na plece, karaván paší, pastierom kaši, na dietkách potešenia, na statku rozmnoženia, Božího požehnania vám vinšuje v tomto novom roku. Ja vám prajem zdravia a šťastia v tomto novom roku. Nech vás vedie ruka Pána v každom vašom kroku. Nech úprimná čistá láska zo srdc vašich planie. Nech vás neminie jeho požehnanie. Šťastlivý nový rok. Vinšujem vám nový rok, požehnania na každý krok. Do práce zdravíška a na stôl chlebíška.
do duše milosti, do srdca radosti. Pokoj nech s vami prebýva a láska s vami nech spočíva. Vinšujem vám nový rok, aby ste mali šťastný krok, doma lásky, svornosti a všetkých hojností. Vinšujem vám v tomto novom roce, aby ste mali plnie zlata ruce, plnie žita jamy i peňazí za hodinu 9 razy. Nový rok nám nastal, všetci sa radujeme a tomu starému pekne zaďakujeme. V lete, aby ste mali zlaté klasy na roli. V jeseni, aby ste mali plné stodoly. A aby sme v tento zimný čas mohli toto všetko vinčovať vám zas. Dostal som takúto poctu, aby som priniesol pár slov a keď som bol teraz vzadu, kde mi povedali, pán farár, dnes máme 3. adventnú nedeľu a je to nedeľa Gaudete, radujte sa. A práve táto radosť skrze nádej, ktorú prežívame v tomto adventnom období, má prerásť do toho stola štedrovečerného, kde budeme všetci spolu v kruhu svojej rodiny nielen večerať, ale budeme aj zdieľať ten spoločný život, ktorý vychádza z toho Betlehema maličkého Ježiška, ktorého budeme narodenie oslavovať. Preto ja vám všetkým, ako tu hosťom, ale takisto účinkujúcim a všetkým, ktorí sa postarali o toto krásne podujatie, prajem šťastné a požehnané Vianočné sviatky, aby tá radosť narodenia Ježiša Krista bola vo vašich srdciach a s tou radosťou ste sa dokázali aj tak podeliť. Tak užite si Vianoce v takom pokoji, radosti, nádeji. Pochválený Ježiš Kristus.
katolíckej cirkvi a ľudské vyznania chcem popriať takú vnútornú citlivosť na to, o čom som tu aj spieval v Valašskej kolede. Valašské koledy odrážajú veľkú duchovnú múdrosť. Aj tú koledu, ktorú som spieval, hovorí o tom, že každý z nás sme na ceste. Je to pozvanie vydať sa na tú osobnú cestu, počas ktorej skôr či neskôr každý z nás sme konfrontovaní s tým, čo nás presahuje. Tajomstvo života, ktorému dávame rôzne mená. Práve v tej kolede postava Aniela stelesňovala toto tajomstvo života. A ten tretí moment tejto koledy hovorí o valašskej zorničke, ktorá ako hviezda na oblohe dávala starým kultúram istý smer. Daná hviezda predznamenávala nový deň. A to sú aj slova mužstva Pavla z adventného času, noc pokročila, deň sa priblížil. Tak ja vám prajem takúto duchovnú múdrosť pre adventný čas, aby sme uznávali, že nakladať knih končí vtedy, keď sme sebe láskavejší, súcitnejší, priateľskejší. Práve o tom sú Vianočné sviatky, sviatky rodiny, pokoja a vzájomnej spolu na tej časti. Tak vám prajem požehnaný advent, požehnané Vianočné sviatky v prvom vašich najväčších. Milí priatelia, kým ešte urobíme poslednú bodku v našom programe, dovoľte mi, aby som sa srdečne poďakovala všetkým vám, že sme takto spoločne vytvorili jednu krásnu predvianočnú atmosféru a že sme vám my, malí i veľkí folkloristi, muzikanti, speváci, vinšovníci, mohli priniesť ten krásny a verím, že pokojný čas. A že sme zapálili možno vo vás plamienok toho spomínaného pokoja, lásky, ale i veselosti. No hlavne, že sme sa tu takto mohli spoločne stretnúť. Ja vám prajem v mene nás všetkých šťastné a veselé Vianoce.